Zdravím vás pri novom videu. Dnes sa spoločne vrátime znova trochu späť v čase, konkrétne niekam do rokov 2004 až 2005. Tento retro počítač mám od kamaráta už nejakú dobu, no až teraz mi k nemu doniesol ten najdôležitejší kúsok skladačky, komponent, kvôli ktorému táto zostava vlastne vznikla. Tým komponentom je táto legendárna strihová karta AV Master 2000 od firmy Fast. V dnešnom dieli budeme túto kartu montovať do tohto počítača a takisto budeme inštalovať rôzny software. A v neposlednom rade využijeme aj túto kameru z roku 2006 na to, aby sme natočili nejaké zábery a pomocou tej karty ich prehrali do počítača, prípadne, a to uvidíme či vyjde, nahrali na pásku, na kazetu. Tak teda poďme na to. Ako prvé som PC vyfúkal, keďže posledné 2 mesiace síce bolo u mňa, ale predtým strávilo myslím, že pár rokov u kamaráta v pivnici a ešte predtým, asi 5 rokov dozadu, som počítač mal u mňa a vtedy som lakoval ten predný panel. Každopádne za ten čas sa nejaký ten prach v ňom nahromadil, takže najprv ho trošku vyfúkame. Grafika nebola prišrobovaná, tak som pridal jeden šrobík a potom som sa pustil do vybratia starého IDE harddisku, aby som tam mohol dať nový, na ktorý budeme inštalovať Windows 98. Toto je dôležitý krok, ktorý sa kedysi musel robiť, a to prehodiť jumpery do pozície, aby bol tento harddisk rozpoznaný ako hlavný alebo aj master. Ďalej som vybral ramky, keďže Windows 98 nevie pracovať s viac než 512 MB RAM, tak som vybral tie 2 GB, čo tam boli, a dal som tam jednu 256 MB ramku, nakoľko som nemal funkčnú 512, takže zatiaľ tam bude 256. Na obrazovke nám už v plnom prúde beží inštalácia Windowsu 98, podarilo sa mi zohnať inštalačku verzie 98 SE alebo aj Second Edition, tak som si ju napálil na CDčko a inštalujem ju cez CD-romku. Tak vás nechám užívať si inštaláciu 98 v zrýchlenom podaní. A tu ho máme, legendárny Windows 98. A po rýchlej zmene pozadia na moje obľúbené z detstva sa pustíme do komplikovanej inštalácie ovládačov. Toto bola vlastne najväčšia bolesť a najväčší kameň úrazu, že bol problém s ovládačmi a preinštalovával som ten Windows ešte 2-krát, pretože sa mi sem tam pohádali a jedenkrát mi úplne zamrzol systém a potom druhýkrát mi to dosť ako sekalo. Najmä mi nešli spustiť programy pre tú AV Master kartu a dosť mi tam bol aj ovládač tej karty AV Master. Čo sa týka týchto ramiek, tak som ich vyskúšal a vôbec nejdu, takže tie sú akurát tak na výstavbu. Dobre, a prišiel čas namontovať najväčšiu hviezdu večera, kartu AV Master 2000. Kartu som najprv namontoval do PCI slotu číslo 3, avšak potom som zistil, že lepšie funguje, stabilnejšia na slote číslo 4. Potom ešte drobné úpravy v BIOSe, aby všetko fičalo ako má. Ďalej som pokračoval inštaláciou programov z CD diskov, ktoré boli pribalené ku karte. Konkrétne tam bol
software priamo pre AV Master od firmy Fast. Potom tam bol ešte nejaký strihací software, ešte tam bol program na 3D efekty, čo v tej dobe dosť fačalo a bolo cool. No ľudia, zatiaľ som na tom asi takto. Karta je osadená, ale neviem sa zbaviť tejto chyby. Idem to ešte raz skúsiť celé preinštalovať aj z pomaličky do radu a zapisovať, čo som robil, lebo s touto kartou bývajú veľké problémy. No dobre ľudia, nejakým zázrakom sa mi podarilo spojazniť tú kartu a teda program k nej. A už tu mám možnosť konečne aj, no kde je, Capture. Takže by to mohlo fungovať. Pomohlo vlastne to, že som v BIOSe prepísal nejaké nastavenie IRQ na PCI slote číslo 4, v ktorom je vlastne tá karta osadená. A už vidno, že aj preblikuje. Takže paráda. Takto to nejak vyzeralo s tou kartou, proste sa mi ju nedarilo spojazniť, až pokedy som neprepísal tieto nastavenia, čo vidíte v BIOSe. No a keďže karta mi už potom normálne začala fungovať, tak som sa pustil do zapojenia všetkého hardvéru. Klasika, klávesnica, myš. Potom tu mám od kamoša video, tu je tá kamera a počítač s kartou AV Master. Mám to poprepávané nasledovne. Kameru mám cez kábel pripojenú do videa cez S-video a zvuk. Z videa ide vonka zvuk a S-video a z tohoto ide do karty. Hej. Takže nejaký takýto setup, ideme na to. No a tu už sa premiesnime do programu Fast Capture, čo je originál k tej karte, program na zachytávanie, exportovanie toho videa. Po nastavení správneho výstupu na videoprehrávači sa zobrazil pekne signál z kamery. Tu môžete vidieť rôzne nastavenia tohto programu a teda aj karty. Teraz si môžete užiť zo pár záberov, ktoré som pomocou tej kamery zachytil. Všetko, čo ste videli, sa vlastne zachytávalo a teraz som otvoril druhý program, ktorý bol priložený na CD-čku ku karte. Tento program zmení z formátu, ktorý zachytáva, čo je MJPEG, tak zmení ho na .avi. A ten formát .avi už by mal vedieť prehrať aj môj novší počítač, takže vlastne to nahrávam na USBčko a ideme sa na to pozrieť, ako to bude vyzerať vyexportované. No a teda vyzerá to dosť špatne, takže očividne som mal parametre zachytávania nastavené úplne zle, alebo som mal zle nastavené parametre exportovania. Čo už s tým spravím, nie som odborník na video, ani proste tieto veci a záležitosti, len som chcel zhruba vyskúšať, že ako to kedysi fungovalo toto prehrávanie. Tá karta sa najmä využívala na prehrávanie kaziet, ako keď mal niekto svadbu, tak si proste dal potom prehrať tú kazetu na DVDčko, prípadne USBčko, keďže videoprehrávače sa stávali menej a menej populárnymi a DVD prehrávače sa začali stávať čím ďalej tým viac dostupnejšími. Každopádne, keďže kartu AV Master sme už otestovali, tak poďme otestovať aj nejaké hry na Windows 98. Ako prvá je jedna z mojich veľkých srdcoviek, a to konkrétne hra IL-2. Je to letecký simulátor, ktorý vyšiel v roku 2001. Systémové požiadavky na túto hru boli oficiálne Pentium 2 400 MHz a aspoň 64 MB RAM, ale pre plynulý chod na vyšších detailoch je lepšie mať Pentium 3 alebo Athlon na 1 GHz a aspoň 256 MB RAM. Keďže Windows XP vyšiel len necelý mesiac pred touto hrou, tak podpora pre Windows 98 SE je stále natívna a priama.
IL-2 mala taktiež dosť revolučný model poškodenia. Vo väčšine vtedajších leteckých hier mala stíhačka len ukazovateľ života. V IL-2 ste mohli odstreliť jednotlivé časti krídel alebo proste celého lietadla, prestreliť chladič, začala unikať chladiaca kvapalina, motor sa prehrial. Vývojári pri tejto hre napríklad nahrávali aj reálne zvuky motorov z prežívajúcich historických lietadiel. Ako ďalšie tu máme veľkú legendu, a to konkrétne hru Vietcong, ktorá vyšla v marci roku 2003. Vyvíjalo ju brnianske štúdio Pterodon v spolupráci s Illusion Softworks. A hlášky z tejto hry sú legendárne. Dobrý ráno, chlapečci. Tak, armádě si říkáme český jméno. A já se jmenuji Serža. No, vidím, že hak s nama komejhat umíte, tak to zkusíme. Hej, ty tam, hopinci. Vypadáš, že mě aspoň trošku rozum. Pochybuju, že máš víc rozumu, jak ty hnědý skvrny, co se mi dělají na trejkách. Napriek tomu, že hra vyšla v roku 2003, tak dostala plnú podporu na Windows 98. Je to jedna z posledných veľkých hier, ktoré na tomto systéme bežali natívne. Hra mala na svoju dobu extrémne detailnú vegetáciu. Pre staršie grafiky to bol úplný problém. Plynule to išlo až na GeForce 4 Ti alebo ATI Radeon 9000 sérii. Ožravá stará ženská s převěrou nohou by to dokázala líp. Zašťavuje. Radši si vaše Umelá inteligencia nepriateľov a neustále prepočítavanie dohľadu v džungli vyžadovalo minimálne Pentium 3 700 MHz, no odporúčaný bol procesor nad 1 GHz. No a než jsem si to stačil uvědomit, už jsem byl na svým první misi. A ty holkinci, pojď se mnou. Půjdeme navštívit náčelníka. Tamhle, ten muž se šedivými vlasy. Představí. Pak si pracuješ, ale je vypiješ víno. Skočí do toho. Víš, přes košina, sniper! Doktore, je mě! Máme tu zraněného. Ano, páni. Pojď za mnou. Do prdele, holkinci. Vypadá to, že tě žádný se uvítá. Zkus ho taky pozdravit. Musí se schovávat někde tam v tom lesíku. Hlavy dolů! Žádnej strach, Krokre. Pojďme si to s nima vyřídit, OK? Pojď za mnou. Tak, jak to dopadlo? Dostali jsme všechny tři? Výborně. Myslím, že už jsme pro dnešek měli zábavy dost, takže se teď půjdeme napít z toho rýžového vína. Ako ďalšie tu máme absolútnu klasiku, a to konkrétne Diablo 2 s expanziou Lord of Destruction. Expanzia vyšla v roku 2001 a je považovaná za jedno z najlepších rozšírení počítačových hier v histórii. Základné Diablo 2 z roku 2000 bežalo striktne v rozlíšení 640x480 pixelov. Až expanzia Lord of Destruction priniesla oficiálnu možnosť prepnúť na 800x600 pixelov, čo na dobových CRT monitoroch znamenalo neskutočný skok v detailoch, no zároveň vyššie nároky na grafiku. Diablo 2 malo podporu pre 3DFX rozhranie Glide. Ak v zostave z Windows 98 ste mali kartu 3DFX Voodoo, tak hra beží plynulejšie a s vyhľadenejšími svetelnými efektami než pod natívnym Direct 3D. Expanzia pridala dve nové klasy, a to Assassin a Druid.
no najmä systém runových slov, alebo teda rune words. A talizmanov, charms v inventári, čo úplne prekopalo hrateľnosť a definovalo moderné action RPG. Takisto expanzia umožnila dávať výbavu na žoldnierov, prenášať ich medzi aktami a ožívať ich u NPCčka, čím sa stali kľúčovými parťákmi. Prvý Half-Life od debutujúceho štúdia Valve vyšiel v novembri 1998 a prebrandoval celý žáner 3D strieľačiek. Hra bola navrhnutá presne pre tento systém a dobový hardware. Hra bežala na silne upravenom Quake engine, ponúkala 3 grafické režimy, software rendering pre zostavy bez 3D karty, Direct 3D a OpenGL pre zostavy, v ktorých 3D karty boli. Pre najlepší vizuál a plynulosť na Windows 98 bolo vtedy jednoznačne najlepšie použiť OpenGL alebo 3DFX MiniGL pre karty Voodoo. Hra minimálne vyžadovala procesor s rýchlosťou 500 MHz, 96 MB RAM a grafickú kartu s pamäťou 16 MB. Na akékoľvek priemernejšej zostave z Windows 98 bežala neskutočne plynulo v rozlíšení 640 na 480 alebo aj 800 na 600 pixelov. Práve z prvej verzie Half-Life vďaka otvorenosti pre komunitu vznikli legendárne módy ako Counter-Strike alebo Team Fortress Classic, ktoré na Windows 98 definovali začiatok éry LAN party a online hrania. Ešte sa pozrieme na hru Rally Championship Extreme, česká verzia. Hra bola vydaná koncom roka 2001 a v Česku a na Slovensku bola obrovským hitom, a to najmä vďaka skvelému českému dubbingu a oficiálnej lokalizácii. Hra bežala na vtedajšie pomery na veľmi pokročilom 3D engine. Priniesla výborné odrazy na karosériách aut, dynamické počasie a veľmi detailné prostredia. Na Windows 98 potrebovala poriadne výkonnú kartu, inak sa pri daždi a blate trať sekala. Hra išla ruka v ruke s najnovším DirectX 8, na Windows 98 často vyžadovala manuálnu inštaláciu aktualizácií ovládačov a DirectX rozhrania priamo z CD.
Hra disponovala detailným modelom poškodenia, zničenie zavesenia kolies, defekty, rozbité svetlá alebo odpadovujúce nárazníky boli spracované do detailov a priamo ovplyvňovali správanie auta. Ďakujem za pozretie ďalšieho videa, dneska to zase bolo trošku z iného súdku. Ak ste ešte nevideli, nezabudnite si pozrieť aj moje ostatné videá. Ďakujem krásne za všetku podporu, lajky, odbery a komentáre a vidíme sa pri ďalšom videu.